Čaute dámy a páni, já vás tady vítám u nového videjka. Dámy a páni, dneska si tu dáme reakciu na Muna a Clarisu. Vím, kde ťa stále môžem nájsť. Je to official music video, dámy a páni, takže máte sa na čo tešiť. Takže dámy a páni, ideme to... Takže dámy a páni, ideme to ďalej obkecávať a môžeme ísť na to. Takže dámy a páni, som tu a máme túto video. Muna Clarisa, vie, kde ťa stále môžem nájsť, je to na Munom kanále. Či bola aj jedna verzia na Clarisinom kanále, ale nie som teraz istý, potom na konci videa to pozriem. Toto bola premiéra 14. septembra. 372 ľudí si to pozrelo. Okay. Bolo to pred mesiacom. Dobre, takže tak. Potom si pozrieme aj toto, že spravila také. Ale poďme na video. Nie je zvuk. Dobre, dáme pani. Máme svoju cestu, no keď má brácho doma sestru, život ľahší. Dáme pani, to vyzerá tak dobre. Sa byť zdá. Fungujeme ako tóny najlepšej symfónie a nič krajšie nepoznám. Viem, že ťa stále môžem nájsť. To vyzerá mega dobre. A ten 90-kový vibe, to je proste mega dobre. Spolu máme navždy 17 a že na svete mám super brata. Roztočili sme to ako mambo. Moon je na ceste. Moon už tam spieva. Za čo mám asi Lambo? Neviem, či to je brané ako spievanie alebo rap. Ale nie som si istý. To má byť spev alebo rap? Moon nespieva, Clarisa spieva, to je pekné. S tebou fajky a či blízko, je mi jedno, hlavne, že si blízko. Sme ako výhra a dopamin. Počujete to pozadí tomu, ten Moonov spev? To je spev, ale neviem, keď tam bol sám, tak to bol čistý rap. To si myslím, že bol viac rap než spev. Neviem, či tak malo byť aj brané, ale toto je určite spev. Toto je úplne brané jak spev. Áno, on tam tak hovorí. Toto je reálne vidieť. A že s tebou môžem stále rátať, spolu máme navždy 17. A že na svete mám strašne dobrý vibe. Moon. Už som dávno pochopil, prečo mi Terep. to nahodila. Lebo sám som nebol doma, už tu bola aj ona už Či čo? že mám super brata. v roku 2005 sa mi segra narodila. Už som dávno pochopil, prečo mi úspev nahodila. Lebo sám Prečo to tam dali takéto? som nebol doma, už tu bola aj ona už keď slovo nepovedala, oporou bola. Časy plynuli, každý sme životom šli po svojom. Môjho YouTube kanálu som snil stať sa autorom. Segra vedľa s tebou rezonuje domovom a súrodenci snejú nekonečným priestorom. Viem, kde ťa stále Dobre, jedlo mám tu na melón. a že s tebou môžem stále rátať, spolu máme navždy 17. A že
že na svete mám super brata. Pamätáš si na tú povolenú hoďku denne na počítači, čo vyzeral, že každú chvíľu buchne? Práve to bola naša spoločná hoďka na vystriedanie. Miesto toho ty na schodoch mala pozorovať. Nie, pamätáš si na mikrofón, čo kúpila mamina? Dala ti ho na spev a tak veľmi si sa tešila. To, že mikrofón bol na stredačku, už netušila. Plácak na to ešte, že to mama A proste tá mama do tej miestnosti, že hej, vy ste mi o niečo klamali? Zober vám ten mikrofón a dosiahnete ho až keď bude mať až keď budete mať obidva 30 rokov, teda po 30-ke. Zistila. No musí proste zaplexiť z hlavu. Čakaj, už mám. Prečo nie? Mne sa to páči. A že na svete mám super brata. Ľudia hoďte na nás spotlight, máš kedykoľvek invite, keď budeš potrebovať sa izolovať. Pred svetom, čo tvoje chyby nebude akceptovať. Pretože bracha pred tebou je, nemusíš volať o pomoc, ktorú malo kto vie sprostredkovať. Som ten tlieskajúci typek, keď ťa vidím koncertovať. Som ten taxikár, čo ťa vezie, keď musíš odcestovať. Segro, mám ťa rada, zvyšok sa nemusím komentovať. Viem, kde ťa Dobrý rap. A že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. A že na svete mám super brata. Teším sa na to, čo máš nové. Myslíš v Prahe? Dámy a páni, mne sa to mega páči. Mega sa mi to páči. Dám like. A idem sa pozrieť, kde to nahrával. Spev Clarisa, muziku Zoltán Salaj, to neviem, to je, lirik Igor Tinko, to neviem tiež, to je, a Moon sa tiež do toho on vymýšľal tú pesničku. Keyboard syn Zoltán Salaj, OK, gitara Peter Jakab, basy Pavol Jakab, aranž Adam Salaj, Zoltán Salaj, Peter Jakab. Mix Peter Jakab, Syn Records. A master Peter Halba. No dobré. A video spravil Raymond Petrik. Máme Instagram, Mundring Instagram. Má TikTok? Môžete sa ešte pozrieť do komentárov. Pustite si našu songu na týchto streamovacích platformách. Potom pustím Marley Moon Rapper před GTA 6. Marley na to zareagoval. A nejaký youtuber další. Díky ešte nikdy předtím se Moona zpívat nevěděl. Kdo tu má súrodenca? Ok, mne sa to mega páči. Sa idem na tento odkaz a idem. Ja sa idem, dámy a páni, na tento odkaz pozrieť. Na Spotify Music, Apple Music, YouTube, Amazon Music, Tidal, Deezer. OK, dámy a páni. To je dobré. Ešte sa pozrie na Spotify. Keby to tam malo byť. Spotify. Prečo som to napísal. Toto. Web Player Music for Ever. Toto. Nech sa mi dáme páni načítať. Nevadí, dáme páni, mne sa to brutálne páči. Dámy a páni, mne sa to brutálne páči. Nemám čo k tomu dodať.